Predali sme 100 000 párov griponožiek a viac ako 10 000 brankárskych rukavíc. Vždy som počúval, že ako profesionálny futbalista sa nemôže sústrediť na nič iné, len na futbal. Potom som si uvedomil, že po tréningu len ležím na gauči, hrám PlayStation a občas si zájdem na kávu, ktorú mám mimochodom veľmi rád. Nice. Ale mal som hlad vybudovať niečo viac. A vtedy som stretol Kostasa, môjho spoluhráča Vešteka Šamorín. Povedal mi o svojej podnikateľskej vášni. Neváhal som ani sekundu, pridal som sa k nemu. A tak sme začali s brankárskymi rukavicami, značkou Willpower. Začali sme investovať do toho všetok voľný čas a ešte viac peňazí. Kostas dokonca do druhej objednávky použil peniaze určené na svoju svadbu. Podmienka bola vypredať všetky rukavice do leta. A čo sa stalo? Podarilo sa nám to. Odtedy sme sa nezastavili. Založili sme ďalšiu značku Grippower, aby sme priniesli najinovatívnejšie futbalové doplnky. Na začiatku sme spávali vedľa krabíc s rukavicami, potom sme boli v najmenšom sklade v obrovskom komplexe skladov v Budapešti a každý pôrok sme sa posúvali ďalej. Až sme sa dostali do nášho vysnívaného skladu v danom komplexe. A hádaj čo? Sťahujeme sa ešte do väčšieho. Minulý rok boli naše ponožky na Eure, viacerí reprezentanti ich nosia každý deň, Cezar Blackman hral Ligu majstrov proti Bayernu Mníchov a sú pravidelne v Ligue 1 vo Francúzsku. Dostali sme sa aj do La Ligy s maďarským reprezentantom Tamášom Mikičerom. A nakoniec sme prenikli až do Ligy majstrov aj s našimi rukavicami. Náš najväčší ambasador Willpower je Martin. Narodil sa s 12 prstami. Vyrobili sme mu vlastné personalizované rukavice. Jedný z prvých 12-prstových rukavíc na svete. On je superhrdina našej myšlienky, značky Willpower. Naša vízia na začiatku bola jednoduchá. Aby v každom zápase na Slovensku a Maďarsku nosil niekto náš produkt. Budúci rok mám svadbu ja a pracujeme na ďalšom projekte. No a peniaze som už do toho investoval, tak nie je iná možnosť, musíme uspieť.